tak tento projekt, ja si myslím, že je potrebný minimálne z dvoch strán. A síce, že pozbierame tie veci, ktoré mladí potrebujú v našom meste. Sú to veci od dopravnej dostupnosti, dajme to až po sociálne veci. Potom dostaneme informácie od tých skúsenejších aj starších, ktorí vedú organizácie napríklad v meste. Nejako to vypárujeme a pri tej spoločnej komunikácii dospejeme k cieľu, ktorý by sme mali realizovať v rámci mesta. Čiže považujem to za veľmi dobré, pretože okrem toho spestrenia sú tam aj myšlienky, ktoré tí mladí ľudia majú také, by som povedal, platonické a ktoré by bolo treba realizovať pre nich v meste. Volám sa Jakub, som zo strednej odbornej školy Lesnické v Liptovskom Hradku. Vlastne na tomto mesto sa mi páčia, že tu má spravené arboretum, parky, čo by som dodal, nejaké mládežské akcie a ihriska nejaké zrenovoval, lebo keď sa tak chodím prechádzať, nič také nevidím. A ako vravel aj môj spolužiak, tak by som tu dal nejaké zimný štadión, plavareň a ešte by som zmenil dopravu, hlavne piatky a nedele. Ja sa volám Tomáš, pochádzam od Puchova, je to celkom ďaleko, som na internáte. Po škole často hrávam futbal a venujem sa športom a to mi tu na Jastom Hradku chýba, že si nemám ísť zaplávať, nemám si ísť zakorčulovať, ten zimný štadión celkom chýba. Ale je tu aj mnoho kopu pekných vecí, napríklad námestie je zrekonštruované celkom pekné, pod Skalkou je to pekné, kde rekonštruujú okolo toho jazerka ten hrad a hradocké arboretum je celkom pekné. Ahojte, ja sa volám Samo, som z gymnázia v Liptovskom Hradku a na Hradku sa mi páči také klasické veci ako každému, čo je hrad, Skalka, možno hradná ulica, jazierko pri hrade a taktiež hrádza. A chýba mi tu také nejaké miesto, kde by sa stretávali mladí ľudia mimo tých kaviarní a takto, ktoré by bolo také atraktívnejšie pre tú mládež, ako napríklad nejaké kluby tanečné alebo nejaké miesto proste, kde by bola hudba, kde by sa mohli mladí ľudia zabaviť ako v iných väčších mestách. Taktiež mi tu chýba nejaká plaváreň, ale nejaký hokejový štadión. Taktiež si myslím, že budovy, ktoré sú v meste Liptovský Hrádok, nie sú v najlepšom stave, ako napríklad Vitališova vila, ktoré by sa mohli, myslím si, že nie až tak zložito zrekonštruovať a hneď by to zmenilo celé to. Zdravím, volám sa Želka, som z Liptovského Hrádku, z gymnázia v Liptovskom Hrádku. Keďže Liptovský Hrádok je moje mesto, v ktorom žijem, tak mám k nemu blízky vzťah a to nie len preto, že sú tu krásne hory naokolo, ktoré mi každé ráno spríjemňujú, zlepšujú náladu, keď idem do školy. Ale tiež je tu veľa historických pamiatok, z ktorých môže mladý človek veľa načerpať, nie len po tej stavebnej stránke, ale tiež sa môže dozvedieť viac o svojej vlastnej identite, o tom, odkiaľ pochádza, o svojom rodokmení. Čo sa týka možností pre mladých v Liptovskom Hrádku, je tu veľa kaviarní a podobných podnikov, v ktorých sa môžeme stretnúť. Avšak myslím si, že chýba viac takých podujatí organizovaných práve pre mládež. Pred časom tu bola čajovňa, ktorá organizovala viacero takýchto podujatí, ktoré boli určené hlavne mládeži, rôzne hudobné podujatia alebo aj nejaké posedenia, kde prišiel nejaký človek, ktorý je cestovaný a hovoril o svojich zážitkoch z ciest a aj toto mohlo obohatiť mladého človeka. Tak moje meno je Izabela Trefáčová, chodím sem do školy na Srednú odbornú školu elektrotechnickú v Liptovskom Hrádku. Som študentka druhého ročníka. Tak pre mládež mi asi najviac v Liptovskom Hrádku chýba
že je tu málo aktivít pre mládež, kde by sa mohli stretávať, napríklad nejaké koncerty, párty, aby neboli len, nesedeli len doma zavretí a trošku sa socializovali, medzi sebou spoznávali. Moje meno je Patrik Vrabec, študujem na Strednej odbornej škole v Liptovskom Hrádku. Čo by som zmenil na meste Liptovský Hrádok, tak je, že určite by som zrušil alebo zriedil počet herní, lebo ich je tu veľké množstvo a pridal by som nejaké športoviská alebo viac ako jednu, dve športové haly, kde by mohli mladí ľudia športovať. Volám sa Jakub Caganec, študujem na Strednej odbornej škole elektrotechnickej a mesto Liptovský Hrádok sa mi páči po kultúrnej stránke, že blízko stanice je občerstvenie. No čo mi tak vadí, je, že študenti nemajú kde tráviť voľný čas, keď skončia v škole a nemajú moc aktivít. Volám sa Kristýna, našem vstupu odboru školu elektrotechnickú. Na Hrádku veľmi kladne hodnotím rekonštrukciu haly, ktorá začala minulý rok. Keďže tu hrávame volejbal, tak nám to veľmi pomohlo tým, že tie podmienky tam niekedy boli až extrémne. Na Hrádku by som zmenila asi počet herní a pubov, ktoré lákajú mládež k veľmi zlým návykom.